Viem sa pozrieť do všetkých krvavých vrstiev seba a zniesť každý pazúr havranov. Ale často si nevšimnem, že krvácam do rúk, ktoré ma nezranili. Moja najhlbšia pripútanosť bola často rozviazaná jednoduchšie ako tá bez slučky. A verila som, že človeku reťaz pripútanosti môže vriasť do kostí. Niekedy zavriem oči, keď pochopím, že prinášam búrky. A potom sa bojím, že zmeškám a že hľadajúc vinníka sa zabudnem pozrieť na seba v zrkadle, pretože zajtra tam možno nebude nikto, kto bude mať silu odpustiť mi. Kde sa rozmotám, zdá sa mi, že som sa uviazala na ešte hrubší úzol. Začínam revolúciu proti sebe. Niekedy sa mi zdá, že nikam nejdem. A že robím chybu, keď milujem až do bodu, kde lámem seba. Ale ak zajtra zomriem, som rada, že viem, kto nechá okno otvorené.